Milé deti, je tu už chvíľa, na ktorú čakáte. Áno, Marcin vám prečíta rozprávku. A dnes to bude rozprávka o Popoluške. Kde leda bolo, tam leda bolo. Kde sa voda sypala, piesok lial a cement kradol. Žil raz jeden človek, ktorý sa podobne ako stovky ďalších hlupákov v ďalších rozprávkach po druhý raz oženil. Mal vám on krásnu a šikovnú dcéru, ktorú jeho nová žena a jej dcéry, členky komunistickej strany, odstrkovali. Vyhnali ju od každej slušnej roboty a tak dcéra, podobne ako ďalší dvaja slovenskí disidenti, skončila v kotolni na tuhé palivo, kde mala veľa práce s popolom. A keďže sa jej vlasy od popola špinili, nechala si ich ostrihať do pol uška. A tak ju všetci volali Popoluška. Po prevrate si macochá a sestry otvorili obchod a Popoluške nakázali, aby im preberala tovar. A tak Popoluška preberala hrach, šošovicu a ostatné strukoviny. Dosť často jej pritom pomáhali holuby, ktorí klopávali na okno. A keďže to boli holuby z miestnych kasární, Popoluška im vždy rada otvorila. A nie len okno, ale aj srdce. Hladkala ich po hlavičkách a tak spolu preberali až do rána. Jedného dňa sa Popoluškin otec vybral na služobnú cestu a spýtal sa Popolušky, ktorú mal stále rád, čo jej má priniesť. Ale mne stačí nejaká drobnosť z hypermarketu, povedala ako vždy skromná Popoluška. A nezabudni si kreditku, volala za otcom. V hypermarkete mali práve akciu. Lieskové oriešky zlacneli z 300 na 299 za kilo. A tak si otec vystál dlhý rad, aby Popoluške urobil radosť. Večer znovu zaklopali holuby a Popoluška im ukázala 3 oriešky. Holuby boli hladní ako všetci vojaci na svete a tak rýchlo oriešky roztlkli. Neboli v nich však jadierka, ale mesiačikové, slniečkové a hviezdičkové šaty. Pôjdem v nich na didžinu do Petržky, tešila sa Popoluška. Sa preber, ťa vysmejú, schladili ju holuby. Tak si ich schovám, budú mi na Stužkovú, povedala Popoluška a začervenala sa do poluška. Ibaže skôr ako Stužková prišiel ples revolucionárov po 10 rokoch. Pozvali macochu aj s dcérami, pretože ako prvé začínali s malým a stredným podnikaním, iba Popolušku nepozvali. Nahnevala sa, obliekla si mesiačikové šaty, holuby ju odviezli na zelenom džípe a prišla na ples. Sotva vošla dnu, všetky zraky sa upreli na ňu. Aj bývalý funkcionár SZM František na nej išiel oči a paprče nechať. Sľuboval jej, že z nej urobí misku. Ja som skromná. Na čo miska? Stačí aj tanierik, šepla Popoluška. Ste prvý raz na plese, krásna neznáma? Spýtoval sa František. Ó, nie, raz sme boli so školou na štrbskom plese. A teraz mi prepáčte, idem si prepudrovať nos. Ibaže nešla na vecko, ako všetky ženy po tejto vete, ale zmizla v džípe kaky farby, kde na ňu už čakali holuby. Rovnaký námec, scenár aj réžia sa zopakovali aj na plese k 20. i 30. výročiu revolúcie. Ibaže z toho posledného Popoluška, statná 50-tnička, ktorú už ani holuby z nedalekých kasární nechceli, utekala trošku nešikovne a z opuchnutej pravej nohy, na ktorej mala krčové žily, oveľa hrubšie ako na ľavej, sa jej vyzula papuča so zlatou kožušinkou, ktorá jej tak dobre sedela k slniečkovým šatám. Majiteľ agentúry Daj a vyhráš
Našiel papuču, astmaticky k nej privoňal a hovorí: chcem nohu, ktorá nosí túto papuču. Chodil po celom kráľovstve, ale každej dievčine i žene bola papuča aspoň o 3 čísla väčšia. Až napokon prišiel do jedného baru, kde opretá o stôl chrápala obstarožná dáma v slniečkových šatách, ktoré jej boli už dosť tesné. Pri hlave mala popolník plný ohorkov a cigaretového popola. Kto je tá dáma, spiaca uprostred hromady popola? Vy ju nepoznáte? Zasmial sa barman. Veď to je najtuchšia fajčiarka v našom kráľovstve. A zostane po nej vždy hromada popola, tak ju voláme Popoluška. František vyskúšal Popoluške papuču. Bože, ale som zas naliata. Prebrala sa Popoluška. A papuča vám sedí ako uliata. Jasal od vzrušenia a zatrkotal umelým chrupom. Nuž, ako inak, bola z toho svadba. Trvala 3 dni a 3 noci. Občerstvenie, zákusky, alkoholické aj nealkoholické nápoje dodala firma Mačochá céry. Nuž, aj ja som tam bol. Medovinu som pil, po brade mi tieklo a do úsa nedostalo. A František s Popoluškou žili šťastne, kým ich nezavreli.